Čaute, chcem skúsiť ešte 102 mm vykružovák, väčšieho už nič nemám doma. Použijem tam, tuším, že tam je ale 450 otáčok. A čo to urobí, no? Dobre, vŕtačka to zvládla, není problém. Predtým som skúšal pre istotu, neviem či jednu, dve diery. Podarilo sa mi skrižiť ten vykružovák a vŕtačka sa vypla. Ako keď som to zablokoval, hej. Ona sa vypla a znova som ho dal do nuly a zase zapol a v pohode sa rozbehla. Takže nie je tam len tepelná ochrana, ale je tam aj ochrana voči preťaženiu. To je výhoda, keď robíte s väčšími priemerami, lebo bolo vidno, že nie je to dostatočne upnuté, že ten materiál, ako kebyže tá svorka to povolí, tak mi to zrejme asi ten materiál šláhne. Mám to tu síce zapreté o tú kapovačku, ale neviem, čo by to urobilo. Dobrá vec, akože to má aj voči tomu preťaženiu. Na to, že to má písané do dreva, vlastne však je to drevotrieska 30, tuším, že milimetrov. Do železa 13 milimetrov. Takže akože pre nejaké občasné aj veľké otvory, isto každý deň nikto nevrtá 100 mm týmto vykružovákom, keď už, tak pohodne menším rozmerom. A som rád, že tá vŕtačka to utiahla. Že to silovo celkom zvládla. Nie sú v údajoch napísané krútiace momenty pre prvú a druhú rýchlosť, čo je škoda, ale zrejme to bude dosť. Isto to bude asi na tej prvej rýchlosti cez nejakých 30 Nm. Keď to tú stovku v pohode ťahá a že to nejako nebrzdilo. Samozrejme, treba len s takým miernym pritlakom lepšie, tak na viackrát ísť hore-dole, aby si to dokázalo odhodiť vlastne tie piliny, aby to nebrzdilo, aby nepalilo ten materiál. To je všetko. Díky, čaute.